Nachádzame sa na zákazke, kde prasknuté vodovodné potrubie na chodbe kompletne vytopilo jeden byt, kde bola položená drevená plávajúca podlaha. Táto podlaha bola položená ešte aj 7 dní po nehode. Tu máte možnosť vidieť, čo sa stane so stenami po 7 dňoch, keď pod podlahu vojde voda. Voda začne stúpať do omietok, do výšky až 30 cm, začne zálištami obvodovými plesnieť, čo nie je moc príjemné. Preto doporučujem ľuďom podlahy okamžite rozoberať po takejto nehode pri vytopení, pretože iba takýmto rýchlym zásahom môžete predísť ďalším škodám na stenách a na materiály. Na ďalších záberoch budeme mať možnosť vidieť, do akej diaľky dokáže voda presiaknúť do miestnosti popod podlahu. Tie vlhké miesta sú tmavšie na záberoch, tie svetlejšie sú suché miesta. Máme možnosť vidieť, že je to až do 3/4 obývačky a kuchyne od vchodových dverí, čo je dosť veľký zásah s vodou. Teraz si môžeme ukázať vlhkosť suchého miesta, kde sa hýbe okolo 80 na stupnici tohto prístroja, čo je v norme, a vlhké miesto, ktoré nám ukazuje hodnoty až okolo 140, čo je z mojich skúseností praktických minimálne na 2 až 3 týždne schnutia poteru. Tu je navlhnutá podlaha, takto navlhnutá podlaha sa už zachrániť naozaj nedá, jediné čo začne tak plesnieť a hniť. A tu opäť máme záber na steny, do akej výšky nastúpala vlhkosť do omietok. Preto ešte raz zdôrazňujem, rozoberajte podlahu ihneď, ako náhle ju vytopíte, iba tak môžete predísť ďalším škodám a v niektorých prípadoch sa dokáže podlaha aj úplne zachrániť.